vyše 2 rokov sa Barbora v našom hlavnom meste venuje dabingu. Okrem neho sa blísla aj v niekoľkých filmoch, no najviac ju baví hudba. Chystá projekt s gitaristom Henrym Toltom a najnovšie si zahrala aj v novom slovenskom filme. Jedného dňa sme si sadli naša partia ľudí a sme sedeli pri kavičke a zrazu nám napadali nejaké veci, že ktoré by sa mohli dať zrealizovať, ktoré by sa dali natočiť. A tak vznikla komédia, ktorá rieši jednoduché dovolenkové starosti. V prvom rade šlo totiž o oddych a zábavu, ktoré nechýbali ani na natáčaní v Chorvátsku. Okrem bravúrnych výkonov slovenských hercov zaznie vo filme aj hudba Roba Grigorova, Elánu, IMT Smile či Peťa Smoríka. Ten dokonca k filmu natočil aj videoklip s názvom Premýšľam nad tebou. Diváci sa tak môžu pripraviť na prílev pozitívnej energie slnka a Jadranu. Hlavnou zápletkou filmu je snaha workoholika Milana požiadať svoju priateľku Beatu o ruku na romantickej dovolenke. Do Chorvátska však s nimi cestuje aj Milanov najlepší kamarát Miki, ktorý chce zásnuby zorganizovať. Veci sa mu však vymykajú z rúk a tak budeme svedkami úsmevných situácií. O zábavu teda nebude núdza. Musela som tam robiť také veci, ktoré by som naozaj v živote neurobila. Ja som strašný strachopút. A tam som musela skákať z lode a skákať zo skútra. No to bolo úplne strašné. Film, ktorý bude mať premiéru už 12. júla vo všetkých digitálnych kinách, má na teraz otvorený koniec. Podľa slov režiséra Pála Janíka nie je problém s jeho pokračovaním. Samozrejme, ak sa bude ľuďom páčiť.